Ďakujem veľmi, vážený, vážený pán podpredseda vlády, vážený pán predseda výboru regionov, pán Markula, vážený pán predseda vyššieho územného celku, pán Frešo, pán primátor Nestrovnal, poslanci národných európskych parlamentov, vážený pán štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, vážené dámy, vážení páni, skutočne, aby som odpovedal na prvú otázku Šírin, samozrejme, že v európskych inštitúciách počúvame a myslím si, že počúvame oveľa intenzívnejšie aj počas posledných pár dní. A som veľmi rád, že aj vďaka tejto veľmi významnej akcii, vďaka tomuto významnému podujatiu som v Bratislave, v mojom rodnom meste, už druhýkrát za posledný týždeň. A bolo pre mňa, musím povedať, aj trochu emocionálnym zážitkom, keď som mohol môjim kolegom, 27 komisárom z celej Európy, ukázať moje rodné mesto ukázať rieku, ktorá dnes spája, ale ktorá pred 30 rokmi významne rozdelovala, pokiaľ siahala železná opona, ako sme sa na druhú stranu Dunaja pozerali cez plot a kde pre mladú generáciu tej doby, ku ktorej som patrila ja, cestovať do Rakúska patrilo k veľmi vzdialeným snom. Dnes je svet úplne iný. Cestujeme bez hraničných kontrol my ako Slováci platíme to vystou menou ako Francúzi či Nemci, no a pre našu mladú generáciu sa Európa stala úplne prirodzeným priestorom. A preto som presvedčený, že náš vstup do Európskej únie bol veľkým prínosom ako pre našu krajinu, tak aj pre našich partnerov v Európskej únii. A niekedy je potrebné si tak trochu pripomenúť aj tieto historické paralely, lebo dnes ich považujeme za samozrejmosť, ale naša generácia, si ešte veľmi dobre pamätá, ako to bolo len pred pár rokmi inak. A preto som veľmi rád, že aj témou tejto konferencie je niečo tak praktické. Ako investovať, ako spájať, ako využívať túto pozitívnu európsku energiu na to, aby sme dokázali našim občanom približiť, čo Európa prináša ako konkrétne vieme pomôcť regionom, občanom v našich krajinách. Ako vieme realizovať projekty lepšie, účinnejšie a rýchlejšie. A preto sa chcem veľmi pekne poďakovať organizátorom, hlavnému mestu, samozprávnemu kraju Bratislava, výboru regionov za zvolenie tejto témy a za perfektnú organizáciu, ktorá prilákala tak veľa účastníkov tohto významného stretnutia. Z Európskej komisie urobíme maximum preto, aby sme nielen počúvali, ale aby sme vám aj priblížili to, aké nové metódy chceme priniesť do vzájomnej spolupráce. O pár minút neskôr vystúpi môj kolega, podpredseda Európskej komisie, Jirky Katajnen, ktorý vám priblíži svoje skúsenosti z toho, ako využiť súkromný kapitál na projekty, kde sa súkromný kapitál môže prepájať s národným kapitálom, s európskymi fondami a ako sme to všetko zmenili za uplynulých pár mesiacov. Moja kolegyňa Violeta Bulcová, ktorá zodpoveda za oblasť dopravy a ktorá predtým pôsobila v oblasti startupov, sa veľmi rada podeli za so svojimi skúsenostiami ako z komisie, tak aj zo so svojho predchádzajúceho pôsobenia a verím, že to bude pre všetkých pre nás veľmi užitočné. Musím povedať, že počas uplynulého roka, keď som navštívil všetky európske krajiny na tej mojej šnúre, kde som predstavoval projekt Energetickej únie, tak získal som veľmi veľa pozitívnych emócií. A to z toho dôvodu, že naozaj tento projekt, ako spomenul pán štátny tajomník Korčok, je projektom, ktorý ľudia vnímajú ako veľmi praktický. Ľudia vedia koľko platia za elektrinu. Vedia ako nebezpečné je byť odpojený od dodávok plynu. Uvedomujú si, ako dôležité je žiť v čistom životnom prostredí a vedia, ako nepríjemné je stráviť čas v veľmi dlhých dopravných zápchach. A toto je presne to, čo sa snažíme spolu so samosprávami, s primátormi zmeniť. A práve ten entuziasmus, entuziazmus tých miestných samospráv, miestných predstaviteľov je niečo, čo je mimoriadne hybnou silou a tak by som povedal takým, e, takou novou dynamickou silou, ktorá prináša túto novú energiu do našej spolupráce. V rámci Európskej únie máme takmer 7 tisíc primátorov, ktorí sa rozhodli spolupracovať v tzv. konvente primátorov Európskej únie. Dohodli sa, že každé z týchto miest vypracuje svoj plán rozvoja, plán udržateľných cieľov, ktorí častokrát presahujú tie národné ciele, ktoré si jednotlivé vlády stanovili pre rokovania v Paríži, ktoré sa skončili parížskou dohodou. A kde sa vytvorili platformy na vymieňanie si tých najlepších skúseností na vzájomnú spoluprácu. A musím povedať, že ten úspech bol tak silný, že sa nám toto európske snaženie podarilo pretransformovať do niečoho globálneho. Čiže tento náš vzor vlastne bol zdrojom toho, že dnes máme globálny konvent primátorov z celého sveta, ktorý budeme postupne rozvíjať a kde primátori budú tou hybnou silou, ktorá nám pomôže urýchliť mnohé tie procesy, ktoré z našich miest urobia mesta inteligentné miesta lepšie pre život, mesta, kde už dnes v Európe žije väčšina ľudí, kde je väčšina priemyslu a kde sa ľudia najviac spotýkajú so všetkými neduhmi, ktoré nám prinášajú klimatické zmeny. Ako sa k tomu dopracovať prakticky? Ako som povedal, počas aj dnešného stretnutia, ale aj stretnutie, ktoré som mal v Európe, častokrát sa stiažujú primátori, ale aj predstavitelia národných vlád na to, ako zložito sa narába s eurofondami, ako komplikované sú naše auditorské pravidlá, ako e, e, veľkú snahu a úsilie si vyžaduje príprava jednotlivých projektov. A som veľmi rád, že práve počas slovenského predsedníctva prebieha aj taká revízia, také vyhodnotenie si toho prvého polčasu 7-ročného európskeho rozpočtu, kde si môžeme klázať takéto otázky. Čo sa dá robiť lepšie, jednoduchšie, ako môžeme tieto prostriedky využiť účinnejšie. No a som takisto veľmi rád, že vďaka veľkej práci komisárky Kretuovej aj Hanna, a jej predchodcu Johanesa Hána. Som veľmi rád, že je tu s nami aj bývalý viceprezident Európskej investičnej banky, pán Moltaler. Sme našli spôsob, ako tieto, tieto rôzne Finančné instrumenty môžeme prepájať, čo v tých uplynulých finančných obdobiach nebolo možné. Ako môžeme využiť viaceré európske zdroje a pridať k nim aj zdroj, ktorý je najsilnejší. Zdroj súkromného kapitálu na to, aby sme mohli realizovať veľmi významné infraštruktúralne projekty, ktoré potrebujeme. Zhrnutie skúseností z využívania Junckerovho investičného fondu za uplynulých pár mesiacov je veľmi povzbudivé. Za toto krátke obdobie sa nám podarilo zmobilizovať 107 miliard eur, z ktorých financujeme 64 projektov a dá sa povedať, že je evidentné, že tých 315 miliard, ktorých sme chceli v rámci bolo vlastne len takou medzistánicou a som presvedčený, že Jirky Katajnen, aj predseda Európskej komisie, spolu s nami budeme hľadať spôsoby, ako tento spôsob rozšíri ako tento fond a jeho funkčnosť predlžiť a prípadne jeho objem zvýšiť. No a samozrejme, každá krajina sa pozera na to, ako prakticky sa dá tento fond využiť aj v jednotlivých členských krajinách. No aj z tohto dôvodu je veľmi povzbudivé, že aj tu na Slovensku má Slovensko prvý schválený projekt úseku e, diálnice D4 v Bratislave, ktorý som istý veľmi pomôže mnohým bratislavčanom a tým, ktorí do Bratislavy chodia pracovať. Mňa ako podpredsedu pre Energetickú úniu veľmi teší, že väčšina prostredkov z tohto investičného fondu smeruje práve do infraštruktúry, či už dopravnej, inteligentnej alebo energetickej. No a myslím si, že to bude určite aj ten smer do budúcna. Bude treba bližšie spolupracovať s miestnymi samozprávami, lebo primátori a šéfovia regionov vedia najlepšie, čo ich mesto či region potrebuje. Je to dopravná infraštruktúra, je to nejaké vylepšenie mestskej hromadnej dopravy. Potrebujeme zainvestovať viac do energetickej efektívnosti, aby sme mohli šetriť energiu napríklad v budovách, ktoré sú vo vlastníctve miestných samozpráv či radníc. Chceme prijať nové opatrenie pre boj s klimatickými zmenami. To sú otázky, na ktoré vedia najlepšie odpovedať tí, ktorí majú k obyvateľom najbližšie Predstavitelia a miestných a preto s nimi chceme veľmi úzko spolupracovať. To, že nás čaká veľa práce, je evidentné, lebo keď si spomenieme, tak v roku 2007 sa. V Európe investovalo 3000 miliard eur. Počas krízy táto suma klesla o 15 a momentálne sme stále, keď sa na to pozrieme z toho priemerného vyhodnocovania, niekde 200-300 miliard pod tou hranicou investícií, ktorá by bola v Európe optimálna. Cítime to na infraštruktúre, cítime to na nedostatku investícií do niektorých veľmi slúbnych projektov a preto je potrebné zmeniť túto klímu prostredníctvom nových finančných nástrojov, ale aj prostredníctvom kvalitných projektov a v tejto oblasti je evidentné, že to dosiahneme jedine, keď budeme spolupracovať spolu. Na záver len pár slov k Energetickej únii. Veľmi pekne ďakujem pánovi štátnemu tajomníkovi za to, ako tento projekt popísal. Ja by som k tomu dodal len zo pár slov. A to tých, že keď hovoríme o Energetickej únii, nehovoríme len o energetike, klimatických medzmenách, doprave, infraštruktúre či potreby nových technológií, ktoré vieme získať prostredníctvom investícií do vedy a výskumu. Hovoríme o modernizácii nášho hospodárstva. Hovoríme o podporení nových trendov v našej ekonomike. Hovoríme o tom, ako vytvoriť novú infraštruktúru pre ekonomiku 21. storočia, o ktorej budú rozhodovať veľké dáta, ako ich vieme spracovať, ako vieme tento nový zdroj informácií pre nás, pre všetkých využiť. A verím, že v Európe máme našlepnuté dobre. Máme veľmi veľa startupov, veľmi veľa kvalitných malých firiem, ktoré sa prudko rozvíjajú a boli sme prví, ktorí sme dokázali, že ekonomika môže rásť a popri tom znižovať emisie skleníkových plynov. Preto verím, že budeme mať toho výhodu, toho prvého, toho pioniera, ktorý vlastne začal s týmto veľkým úsilím a verím, že náš príklad budú nasledovať aj ostatní a my budeme veľmi radi im poskytovať naše poradenstvo, naše technológie a takisto aj skúsenosti, ktoré sme získali. Bude to veľmi dôležité pre odstránenie energetickej chudoby ako u nás, tak aj na iných kontinentoch a určite to prispieje k rýchlejšiemu rozvoju našich miest a obcí. Na záver by som sa chcel veľmi rád poďakovať môjmu kraju, môjmu mestu, mojim kolegom z Európskej komisie, pánovi predsedovi z výboru regionov a takisto aj pánovi podpredsedovi vlády Pelegrini za to, že tak dobre spolupracujeme ako v oblasti digitálnej ekonomiky, tak aj v oblasti inteligentných miest. A veľmi sa teším na naše diskusie, na vaše otázky, na podnety, ktoré tu zaznejú. Veľmi pekne ďakujem a príjemný deň. Thank you so much, Vice President.